Vieš celé je odložený na to, že nie. Len jak odloží a... On sa plází. Ale to len bolo len kúsok. To len po strane mu za to vody. Toto ťa potom ale rozmýšľa, musí nasrať. Trápi sa s vlčakom, tu príde pani s takým orechom, ušatým, má vytrezať. Ale veď sa smeje. To není orech. Ale veď sa smejem, No, na schvál tak veď za to. hovorím, že takým orieškom príde a nás príde. Lenže ona má 4-krát takú robotu s ním, jak s ovčiakom. To je jasné, to je Nikto jasné. nevie, no. Že to není len taká sranda. Ja som ho videla v Nitre teraz chvíľku a... Vnitř bylo na frétě, protože naša vyplnění. Tak tam nevím, či nebylo. Super. Ne, on je hrozne natýchaný. Ja som vždy povedala, že mu potom naseremo, že idem s vlčiakom a... Který ty mu dával. Jiný byl nepíka. Ne, on je úplne čarný. A ono, hovorím, že málo kto to vidí, lebo však ona prakticky robí záchranu. Toto je len akože Kolegyňa? Však aj ja robím záchranáčinu, toto my ideme ako sranda, to my bereme, ja napríklad som tu dneska z toho dôvodu, že on mi urobil krásnu skúšku na výbornú a teraz to má ako odmenu, že mi to nepustí, alebo niečo neurobiť, mňa to nenosí. Jasné. Ja som Viete, 2 na roky čo s ním máte. nič nerobila, čiže toto má ako odmenu. Pustil ventil. To si môže urobiť, čo chce, ale vidno to Keď nemá. máte výstrih, kolik z vás bol na skore zachránit? Ani jeden Mám pes. zdravotnú školu. Nie, pes príde a ťa... Hovorím, že toto sú len také, že proste udržiavať ich pozornosť. To je jasné, vy viete. Museli byť to po nich hamburger, ako. To som hovorila, že vytre oči vlčiakom. Ja vám poviem tak, že my sme boli možno 6 rokov, možno 8 rokov dozadu sme boli v Holiči. Tam robili ako holický prešek alebo čo a bolo ich tam plno, všetko bolo, keď sme tam nabehli. My sme tam všetko začali To im verím. ale pritom my to nerobíme, Vidíte tam nejakú hody a vy... Ja som hovorila akorát, že to sa mi strašne páči. Raz, keď sme boli vo Vrbove, mali 3 roky dozadu, s jednou panicou sa tam rozprávala. A ona zase robila, psíkov pre slepcov. Aj to sa mi páči. Ona mi hovorila, ja hovorím, stačí pri polovice, ďalej nepokračujte. Z Čiech to bola pani, pamätá sa v bufete, to zase hrozne Ježiš. A to sa mi A musí byť páči. aj na to pes, to nie je zase každý pes na to, že... Ale tí, čo to robia, ako fakt, že robia, tak vyslovene, že si tým živia, tak oni už majú tak merku, napríklad ja čo z Bratislavy poznám tú Janku, tak ona vyslovene len do Čech si chodí. Len do Čech. To nás zo Slovenska vôbec neverí. Napríklad teraz mala veľkého pudla, z ktorého kráľovstvo robila s tretím... Nie, dneska úplne. Napríklad je hľadom. Moje dieťa tak odfajčil, že môžu zabudnúť, že nejakú mládež vypestujú na preteky. Zlotvaj. Či si nevidela, s jakým účelom skončila, že jak je Fena všetko odrobila, on jej dal 89 bodov. Čo je? Že tá poslušnosť bola na 94 úplne najprísnejším týmto. Keď sa na to pozerám, 96 jej kľudne mohol zadať za tú poslušnosť. Ako mládežničke, ty kokos, ne, ona. Nejde o to teraz, že koľka teraz skončí, ide o to, jak je to vzal, však ty si ju nepozerala, z jakých úsmev skončila a keď počula, čo im ten počuje, Mne stačilo... tak už som videla, že klesá, proste už som vedela, že môže ísť za ňou gauči. Mne stačilo u nás, hovorím, to sú tej hrozné, možno 10 jablonici na PZK-ách, skúšky tuším, a došiel chlapče, fakt ako mladý, ani neviem, čo to mal zasa, fakt je to doličné, Čau. Co je? Počuj, ten Boh už to jak jedna do pičov nevedel zavolať, teda že to sa neberú. Nikto mi nič nevolal, ale vtedy, jak som odošiel z toho ihriska, nikto nič. O 12. ideme si ma na obed, potom ti zavolám. A som mohol zavolať, no koľko te neberú. Ja nejsem, no.
Ale to mi poslal už bol. Peťo, To bylo o ničom inom. chcú dať dole prekážku. Chce dať nižšie prekážku pre toho psa. To máš tu Petru, co jsem ti říkal. Asi ja čistého psa, predsa. Ja vím, říkali jste, no, bude to lepší, že budu mať furt pri sebě, že s tým háraním No, nevadí, nebudem presvedčit, musím to vydať. Fakt si na si strašne zlo premýšľala, lebo ja som na samé fenky očiu. Tak to môže, jak tam môže, ale to je to samozrejme. Ja som samozrejme má počtená, teraz má dceru, keď je to dál. A príde na ešte byla, ale... Však budú aj povedať, viete, toto je to, že poznám aj tú fenu a tá fena je výborná. To je škoda. Aj s týmto pánom potom budete stáť iba v skupinke, sa postavíte. Jasné, len budete stáť nemusíte. Je vidno na týchto pretekoch, o to som rád, že teda aj takíto sa zúčastňujú a predvádzajú svoje výkony, ktoré sú veľmi pekné. V tomto prípade to teda naozaj sa jednalo o veľmi peknú poslušnosť s výborným nasadením, komunikáciou s obsovodom, ale trošku v niektorých fázach by mala byť kľudnejšia, bez štekania psa, bez rušenia. Jednotlivé privolanie bolo veľmi pekné, rýchle, ale zaradenie, príchod ku psovodovi a zaradenie by malo byť presnejšie. Musí prísť k povelu najviac do psovoda, ale cvik hodnotím ešte 9 bodmi. Ovládateľnosť na vodítku je veľmi pekná s nasadením, ale prekáža psovodovi trošku v pohybe a v tých fázach šteka, ruší tento výkon. Cvik ešte za 8, sadni, lahni, vstaň. Sice reaguje na každý povel, ale dostáva sa šikmo, čo si potom napráva trošičku aj s mimikou psovoda. Je v pozícii u nohy s drobnou chybou ešte za 9, odloženie za pochodu. Je veľmi pekné s výbornou reakciou, rýchlo, presne až do príchodu psovoda, ale prvá fáza ešte pred vydaním povelom by mala byť oveľa čistejšia, tam trošku pes sa aj zamotá ešte pred tým samotným povelom, takže to by malo byť lepšie, preto cvik za 9, aport voľný, tak tu som dal aj hviezdičku k tomu cviku, veľmi pekné, čisté, rýchle, presné, bez prekusov, až do samého záveru. Takže plný počet 10, skok vysoký, je tam ľahký dotyk smerom od psovoda, späť bol v poriadku, šteka trošku aj pri tom zaradení, zaradenie by malo byť čistejšie, cvik za 7, hladina nízka, bola v poriadku 10, štekanie je síce aktívne, ale trošku tam tá ruka jednoducho povelie, 3-krát kliknúť ruka dolu a týmto končí pes na štekať. Nemôže tam potom ruka ísť naspäť alebo niečo podobné, ani ostáva v tej fáze povelu. Ale ako štekanie samotné nie je zlé, čo nám predvedol hore v priebehu poslušnosti, takže cvik za 9, dlhodobé odloženie, strelba v poriadku, celkovo 91. Koľko budú? 91.